Som rušňo vodič Zoro a budem riadiť tvoj vlak. Ja som Simona, špecialistka predaja a poradím ti s každou cestou. Som vlak vedúca Stanka a prevediem ťa vlakom. A ja som mechanik Kamil a postaram sa, aby tvoj vlak fungoval. Spolu sme Vlaková patrola a pozývame ťa na dobrodružný výlet. Nastúp s rodičmi do vlaku, kde sa každý výlet mení na dobrodružstvo. Objavujte krásy Slovenska a užívajte si, že ste konečne spolu. Daj si rybičku na Oravskej priehrade, zmrzku v Dobšinskej ľadovej jaskyni alebo špagety s rytiermi na Sitne. Budeš sa voziť na rôznych vlakoch, cez okno uvidíš viac ako na YouTube a spoznáš prácu vlakovej patroly, ktorá sa raz možno zapáči aj tebe. Tak čo, nastúpiš k nám? Klikni s tatom na vlakovapatrola.sk, vyber si výlety a kopu darčekov. Vlaková patrola. Dobrodružstvo čaká.